trošku som si uletela vo fast fashion predajniach. Chcela som poznamenať, že je veľká ostuda, ale aj sekáčová kráľovná má právo. Lebo však povedzme si úprimne, nie všetko sa dá zohnať v sekáči alebo na Vinted a niektoré veci, ako napríklad podprsenky, si tam asi moc kupovať nechceš. Ja keď už takto nakupujem v obchodných centrách, tak zásadne chodím iba do 2 obchodov, hej. Ako ste videli tú tašku, tak je to Cáčko alebo je to Sinsei. Kropnutá džínsová bunda. Akože áno, zrovna toto som si mohla kľudne objednať z Vinted, ale I'm a short queen, ok? Mne tie kropnuté veci málo kedy naozaj končia na pase. K hociakému outfitu zdám túto bundu, tak mám pocit, že som zedla a nespadla mi z huby ani jedna mrvinka. Ale počkajte, ja mám kanadské tuxedo. No a to je takéto, keď máte aj vrch aj spodok denim. Sú to baggy jeans, u mňa zase taký rizikový kúsok, ale proste asi nikto si nohavice neobjednáva úplne cez internet, hej? Že chceš si to skúsiť, že ti to je na bokoch, že ti to je na dĺžku, že sa ti to nezarezáva do prdele. Hej. Tieto džiny stáli snáď, že 100 korún. Za normálnych okolností ja som svoj najväčší kritik, ale keď sa vidím v týchto gacoch, tak som iba taká, že... Who's that hot bitch? Sú vyrobené z takého úplne mekunkého denimu, lebo ja som to s tým zarezávaním do prdele myslela. Smrteľne vážne. Extra mega obrovské triko. A tu na chrbte je moja estetika v kocke. Doslova v kocke. Ja reálne vyzerám ako nejaký hot týpek. Ja to budem nosiť proste s holými nohami, s mikrošortkami a s cowboy boots. Tu má taký mierne cringy nápis, ale to be cringe is to be free, takže see you soon! See you soon at the beach club. Keď nemám náladu byť vagabund, som bohoprincezná. Vanilková zmrzlinka doslova. V tej istej farbe je takéto malinové tričko. Ja vám to nebudem ukazovať všetko na mňa, lebo už teraz sa potím ako slovenské influencerky, keď vymýšľajú tému na nový umelý beef, takže skort, čiže vpredu princezná, vzadu vagabund a ten stál, že 105 korún. A sedí mi úplne perfektne, ale to mi musíte proste len veriť, no. Toto bola pôvodne jedna jediná vec, po ktorú som išla a ktorú som akože ozaj potrebovala. A toto som mala na vyšliste hrozne dlho, lebo jednak to vyzerá ako moja kerka, zároveň to vyzerá ako môj pes. Som akože odolávala, ale stáva sa. A ešte som si teda kúpila túto cute podprsenku, ktorú mám vo videu celý čas na sebe. A to je všetko.